Takže čaute ľudia, tu ideme. Tu som vám Matos. Ideme si zahrať Fears of Phantom, oh my god. Je to zadarmo, takže natočím to. Let's go. Ideme hrať. Má to zvuky. Tak. Dobre, dám to potišie, bo akože ja viem, že tam nebudem mať žare, keď to budem normálne hrať. Ale budem sa aj tak. Wow. Fears of Phantom. Let's go. Minút. Tak. Ale že neviem, kde začať, OK? Toto neviem, čo to je. Neviem dobre angličtinu, takže tak. Myslím si, že proste začnem, OK? Let's go. Hippopotion. Tým kokoško, by the way. OK. Bol stred leta, hej. A moji rodičia išli na víkend na výlet. A toto neviem, čo to je. Taktiež film to, ako neviem čo. I won't sleep and... A však dobrý, nemám to rád. No, a už sa to začína. Tak. Ktorý už prestanem. Čo ti dáva dobre? To jak sa seklo. To celá low PC. Nevadí. A tá počkaj, ja už som zabudol ten postup. Aha, dobre, už viem. Počkaj, ideme sa učiť, prečo ne? Aha, takže hráme za chlapca, OK. A mama. Počkaj. Kam, jak to mám zobrať? Aha, no vidíš. Dobre, ideme kúknúť chladničku, prečo ne? Oslap. Aha, dobre, nebudeme to otvárať, bo ja už... Akože poznám to, ale... Tie zvuky mi nevájdem. Ok, lazáňa máme, crazy. Pič, lazáňa. Dobre, nebudem robiť. Neviem, prečo má to taký skibidý zvuk. Go Fridge, kamo, dobrá značka. To čo je? Dobre, to je jedno. Ale daj čo to je. Wow, ideme kúkať telku. Ja viem, ja už celú tú hru poznám, že tu pôjde proste typek hore a... Proste tak no. Ja som to vedel. A teraz sa tu kúkate, hej, neviem dobre striať, takže nebude to úplne kvalitné. A teraz kúkajte sa na schody, hej. A ten gadget už ide hore. A ja kebyže toto sa mi stane, no tak kamo, ja fakt neviem. A čo, prečo tu sú také otrávené zvuky, fuj. Bro. Škybdy. Teraz hore ku tému typkové, prečo ne? Hej, dobre. To viem. Teraz sa pôjdem učiť, ne? Hej, ten gadget by tak vyskočil, ale neurobi to, lebo je iný. Chvála Božku. Tak. Dobre, ideme to robiť. Wow. Bro. 4 alebo 5 hodín by sa učil. OK. Je tak 10 a by som si ani nič nezopakoval, takže nice. OK, teraz čo máme ísť? Aha, mama. Mám ísť spať. OK, idem spať. Takže hej.
viem, že tá hra ma nutí ísť ono, aby som sa ale no ideme. Dobre, ideme dole, typek tam bude, tá nech bude. Kámo, tie zvuky ja nenavidím, to je hrozné proste. Rýchlo vodu bereme a idem hore. A padám hore. Však Davide. OK, takže mamka mi poslala fotku, ako to takto ide. Čiže... Ďakujem. OK, takže teraz máme sore, hej. No, dole. Tu počkej, vodu odhodíme. Ja sa tak bojím. Teraz kúkaj, hej, Podľa mňa sa otvoria dvere. Aha, tak nie. Tak. Aha, dobre. Počkej. Zavrieme. A dobre, necháme tak. Počkej, kde idem? Ja sa bojím. Ja sa bojím. Dobre, nevadí. Netreba. Ideme, utekam. Nenávidím to. Á, fuj. Hnusné. Fuj. Rýchlo. Dávaj, fuj. To nemyslíš vážne, že tam znova mám ísť? Bro. Nenávidím také hororovky, to je fakt. Nenávidím to. Á, fuj, bojím sa. Dobrá, zdrhám. Poď, ja sa bojím. Odporná hra. Fuj. Nemám to rád. Fuj. Mamka, pomoc. Bojím sa. Tak. Dobre. Aha, a teraz to viem, hej, a teraz kúkajte, a teraz normálne budete skakať, hej. A ja sa bojím. A teraz kúkajte, jak typek vyjde, hej. Juj! Kámo, som sa tak zľak... Toto ti mama ani neverím, nikdy to ne. To nebudem ti veriť. Aha, teraz už viem, iba budeme asi čakať a možno príde policia. Policajti, už poďte tu, prosím. Yes! Policajti, milujem to. Yes, kúkajte, let's go. Á, si dostal, no čo, kúkať, poď sem, teraz ti takú dám. Game by rail. A tu zdrel cez okno, jasne, hlupy. Ešte ho aj rozbil. Dobre. No nič, toto bola tá hra. Toto všetko. Fuj, to kto tu je? Fuj. Ja zdrhám. Neviem, kto to je, ale choď preč. Fuj. Yes.
OK, vyplo mi to hru, takže no, tak čaute.